Čaute, dneska som vyťahol túto moje decko z pivnice. Čau. A ideme skúšať tieto buldaky z Maťovej akcii. Našiel som si konečne obeť, ktorá to bude so mnou koštovať, tak som vedel, ako to bude chutiť. To nejaké sírové. To je hot chicken. Nejaká cream carbonara, takže... Carbonara. Vyzerá to dobré. A nám to prežijeme. Tak už to máme naporcované. Tu máš jednu dávku, kamo. Tu je druhá. A to vyzerá taká viac sympatická, mi príde na to. Vyzerá to ako vlasy dneska, čo nosia tie mody, všelijaké tie účesy, kvetaky či brokolice na hlave. No a teraz ideme... No. Daj to tam. No mi to prosím sa neolej s tým. Čakaj, celé, hej? Daj to tam celé. Fuj. Jo, jak to vypadá. No ja to vidím. No fuj. No tu máme druhú dávku. Toto by malo byť nejaké... Koreničko. Kámo, ale už to štípe teda cez... Ja to cítim na nose, kámo. A cipci na streame, že to nebude štípať. Nie, vôbec. Keď to tam dáš celé, tak to vôbec nie. Keď tam ešte toho? Ja som taký... To sa dáva do nosa, nenáhodou? Neviem. Ty kokos, kámo, to je brutalita. Takže ďalšia dávka. To je taká brutálna. To vyzerá normálne jak... Nejaká ropa, ty kokos. Tak sa skorej, hádam, neumreme. Čakaj, ako to voňa. To neštípe, nie. Nie, vôbec. No, dáme tam nejaké koženičko. Vyzerá zaujímavo, také žltek nejaká kurkuma, alebo jak sa tomu vraví. No, to bude farbivo nejaké. To je čistý Squid Game. 5. Nádherná. No teraz to zalejeme ako takú záhradku. ASMR. Úplne. Už to ide. Nádherná. To bude fajná večera. Dobrá sračka na večer. Do rána, do piče, budem na záchode. Ráno ani do roboty nepôjde. Zapijeme to jogurtovými tými hotovo, ne? No. Tak, zaďate to je. No tie cestoviny sú troška tvrdé, ako keď ráno vstanem. Tak musím troška zmekčuť. Nasaď musí tú vodičku, fajne. Keď sa mi vychcať, tak musím meknúť. Sice je to horúce ako leto vonku. Ale tak ja idem okoštovať iba tú omačku, lebo ja nemôžem cestoviny. Ja už dám cestovinu rovno. A idem tú omačku. To horí kokos, že to neštípe. To je brutál. Ty kokos. Čiže vyskúšať tú druhú mačku? Neskúšaj to. Nie? To je podľa mňa naštíplavé. No nič. Toto vyskúšaj, toto je viac štíplavé. No že počkaj za chvíľu. Toto je viac štíplavé. Ukáž. Iba tak trošku. Mama, prosím, nebyte ma. No než v pivnici si dám vodu viac do pivnice. Toto mi príde viac v pohode. Hej? Kurva, ukáž ešte jednu. Akože nie je to také zle. Čakal som to horšie. Vieš čo? Asi iba ten prvý taký... Taký ten a potom... Ten pocit, no. Fajne. Prvý pocit na hejzdy bude tiež zaujímavý. To už bude jedno zajtra. Možno. No, takže tieto ramena sú výborné, sú štiplavé. Tak stredne, verno sú výborné. My sa ideme našrať. Budem sa ideme vysrať. Čaute. Čauko.